Ďalší mesiac je za nami a to znamená, že sú tu nákupy a novinky. Takže vítam vás pri novom videu s nákupmi a novinkami. Ja tento formát zbožňujem a vy taktiež. Takže sa poďme pozrieť, čo je nové v drogériách, online, alebo čo nové som objavila, čo nie je úplne nové, ale len teraz som to objavila, takže chápete. Začala by som vašou obľúbenou drogérkou, pretože drogérka je asi ten najvďačnejší zdroj, kde vieme zohnať kozmetiku, dekoratívku a všetko, čo potrebujeme. A mám tu zaujímavé novinky. Začnem so značkou Essence, ktorú máte radi nielen vy, ale aj ja. A teraz na jar si pre vás pripravili kopec zaujímavých noviniek. A začala by som s produktmi na pery. Ponuke majú novinky v podobe Lip Care Booster, napríklad takéto masielko na pery s obsahom 10% kokosového oleja, veľmi hydratačné. Potom je tu napríklad Lip Serum, ktoré taktiež je veľmi hydratačné, obsahuje 10% marhuľový olej. A vydali aj zaujímavú novinku v podobe Plumping Lip Filler s názvom What the Fake. Obsahuje kyselnú hyaluronovú a vitamín E a malo by to vraj trošku dodať taký boost, zväčšiť ich tak jemne alebo aspoň opticky, pretože je to niečo ako lesk na pery, ktorý obsahuje aj také akoby jemné trblietky, keď to môžem takto nazvať, a keď to aplikujete na pery, tak ozaj to tak štípe na tých perách. Čiže niečo sa tam deje. Ja za seba nemôžem povedať, že by som videla nejaký rozdiel, ale vyskúšajte, možno to urobí. Keď máte veľmi úzke pery, tak možno to urobí niečo. Ďalšími novinkami sú produkty na nechty a majú nové laky na nechty, nové odtiene a volajú sa Essence Pretty Fast Nail Polish a naozaj schnú veľmi, veľmi rýchlo. Ja tu mám napríklad tento ružovkastý 02 Blush Rush a potom tento červený 03 Ready Steady Red. Naozaj krásne farby, odporúčam pozrieť sa. Ale pokiaľ si nevedelakujete nechty, tak majú aj niečo takéto. French Manicure Click and Go. Tieto ste už u mňa mohli vidieť, a to v obľúbencoch a sklamaniach. Žiaľ, toto bolo sklamanie, pretože tieto nechty, oni fungujú v podstate takto, že si to otvoríte, keď si náhodou sklamania a obľúbencov nevideli, vezmete si necht a on už z druhej strany obsahuje aj lepidlo a to si viete v podstate keby nalepiť a drží to. Vidíte? Lenže to lepidlo nie je veľmi silné a toto naozaj stačí silnejší tlak a toto sa potom odlepí. Čiže ono je to možno dobré na nejakú fotku, na video, ale keď chcete si to nalepiť na nechty a normálne fungovať, manipulovať s vecami a proste robiť veci s rukami, tak vám tie nechty môžu odletieť a taktiež aj keď som si išla ruky umyť, tak keď sa toto lepidlo stalo do kontaktu s vodou, tak držalo oveľa menej a iba pri tom umývaní rúk mi tri nechty odpadli. Takže skôr na fotku, na video a potom si rýchlo dať dolu, ale fungovať s nimi celý deň sa nedá. Ale každopádne sú pekné, takže keď chcete, vyskúšajte, ale za mňa je to nie. Čo ma ale veľmi potešilo je, že konečne majú aj hnedú linku. A toto je Essence Liquid Ink Liner. Ja som z týchto, nie konkrétne z tohto hnedého, ale z čiernej linky majú aj čiernu. Tá má strieborný vrchnák a aj vodeodolnú čiernu. Tá má, myslím, že modrý vrchnák. Z nich som potrebovala desiatky, no zvem prisahám. A toto je hnedý odtieň. Nie je to ale vhodné pre začiatočníkov, pretože ono to nemá aplikátor, ale má tu takýto úplne že tenulinký štetec. Skvelé na ňom je to, že si viete vytvoriť z ním úplne tenulinkú linku, ale treba mať pevnú ruku. Čiže určite už keď tú linku viete kresliť a nie ste začiatočník, tak potom áno. Ak ste začiatočník, tak skôr by som išla do nejakého pera a získala tú pevnú ruku, v úvodzovkách pevnú ruku. Ale zbožňujem tieto linky a táto je dokonca aj vodeodolná hneda. Ďalej tu mám Essence All Day 16 Hour Long Lasting Foundation a je transfer a waterproof. Dnes som ho skúšala prvýkrát, toto je konkrétne odtieň 08 Soft Vanilla. Myslím si, že odtieňom mi sadol celkom pekne, nanášal sa veľmi dobre, krytie je také stredné, čo som tiež milo prekvapená, len tu na jednu bodečku som si musela zakryť korektorom, lebo mám teraz dosť hnusnú pleť.
ale ináč kryť je super a vydrž ešte uvidím, dnes mám prvýkrát na sebe, takže toto ešte neviem zhodnotiť, ale určite dám vedieť. Teraz v lete porobím nejaké zaťažové testy make-upov, ktoré som si kúpila buď koncom minulého roka alebo v zime, takže teraz v lete, keď budú horúčavy, tak porobím zaťažové testy a dám potom vedieť, že ktorý v lete toho prežil najviac. A potom tu mám ešte od Essence maskaru I Heart Extreme Crazy Volume Mascara Waterproof. Z tejto som mala už inú verziu, tá má čierny obal, tá bola fajn a aj táto je super. Ona má takú zvláštnu plastovú kevku s krátkymi štetinami, čo sa mi najprv nezdalo, ale nakoniec je fajn, urobí takýto objem, jemne vytočí riasy. A zo začiatku mi dosť lepovala riasy, keď bola veľmi mokrá, ale teraz už je v pohode, čiže treba dať jej potom šancu. A či je vode odolná, to som pravdu povediac neskúšala, ale vyskúšam možno, že aká je. Ale riasenka, ktorá mi úplne totálne vyrazila dých, nie od Essence, ale od Catrice. A to som ukazovala na Instagrame a to je táto Catrice Lift Up Volume and Lift Mascara. Ona má veľmi podobnú kevku ako táto od Essence. Tiež plastovú s krátkými štetinami, ale táto proste normálne, že ja som odpadla. Ona robí ešte krajší efekt ako tá od Maybelline, jak sa volá, tu vám ju dám. Nádherne naozaj vytočili, ja si mám ju teraz na očiach, samozrejme teraz to veľmi neuvidíte, lebo mám aj linku a moje riasy sú krátke, ale ozaj tie riasy vyzerajú tak, ako by som si ich vytočila klieštikmi. Prisahám, pokiaľ potrebujete vytočiť riasy, že vaše riasy sú povedzme, že rovné alebo dokonca dolu smerujúce, ako máme napríklad ja, tak toto vám naozaj ich vytočí a tie riasy ostanú aj takto stáť, nepadajú počas dňa, skvele. A keď už som pri značke Catrice, tak sa mi podarilo zohnať aj nové séra, ktoré majú. Toto Youth je už trošku staršie, to bola limitka, ale zdá sa mi, že oni to potom prehodnotili a v drogeriach teraz ich majú normálne v stojanoch, takže kde si to kúpte. Je to kolagénové sérum a obsahuje aj bakučio, čiže skôr je to také na omladenie alebo na prevenciu pred vráskami. Je takéto mliečné, veľmi ľahulinké, ľahko sa vstrebáva. Ja ho používam v dni, kedy nepoužívam retinol, pretože teraz skúšam ten od Balei, kolagén a retinol, ale používam ho dvakrát do týždňa a zvyšné dni potom používam toto kolagénové sérum s bakučiolom. Príjemné, opäť jediná jedna nevýhoda je to, že je parfumované. Ale sérum, ktoré majú neparfumované, je toto Sensitive. A asi z jasného dôvodu, keďže je sensitive, tak by malo byť neparfumované, aby nejak nepodráždilo tú pleť. A je to hydratačné sérum, ktoré obsahuje prebiotika a probiotika. Takže pokiaľ máte citlivú pleť a chcete niečo s prebiotikami, probiotikami, niečo hydratačné, tak toto je to opäť takéto mliečné sérum, tiež veľmi ľahučké. A ďalšie sérum, ktoré mi došlo len včera a už som stihla vyskúšať, je toto sérum od Balea s obsahom kyseliny hyaluronovej, takže sa mi tá rodinka trošku rozrastá. A opäť ľahulinké sérum, ľahko sa nanáša, rýchlo sa vstrebáva, taktiež je tak parfumované, ale jemne. A toto, babi, má dobrú pipetu, pozrite. Lebo to s vitamínom C, aj to kolagénové majú otrasnú pipetu, ale pri tomto tá pipeta funguje. Takže, wow. A na testovanie som si ešte vybrala takéto ponožky s avokádovým olejom a limetkovým extraktom, hydratačné klasické a potom nejaký sprejík od Alverde na vlasy, lebo ide leto, takže trošku dať tým vlasom výživu je dobré, netreba zabúdať, nielen pleť, ale aj vlasy. Mám tu ešte nejaké masky od značky Garnier. Oni teraz vydali takéto tri novinky. Garnier masky ja úplne a totálne, že zbožňujem. Sú kvalitné, skvelé a majú teraz vitamín C, kyselinu hyaluronovú a niacinamid. A sú v takýchto menších obaloch, aby vlastne bolo z toho menej odpadu. Posledná vec drogerie je niečo na vlasy. A toto som tiež ukazovala na Instagrame a sú to takéto nové masky Bare Fruits. To som objavila v DM-ke a hneď som to musela kúpiť. Tieto tri viete kúpiť priamo na predajniach a majú ešte masky, ktoré majú iba online. Čiže myslím, že tam bol grape, jahoda a podobne. A v podstate
sa to skladá z dvoch častí. V tejto spodnej máte samotnú masku, čiže vy si umyjete vlasy, samozrejme potom klasicky so šampónom a potom si túto časť aplikujete na vlasy. A tu hore máte iba čisto čiapku. A touto čiapkou si vlastne tie vlasy prekryjete, aby sa tá maska nevysušila, necháte pôsobiť pol hodinu a potom sa dáte dole, zmiete a vyfenujete a teda. Ja som celý postup nakrútila, pretože dnes som skúšala túto avokádovú masku. A čo je na nej skvelé je to, že tá čiapka má tvar avokáda. Aj samotná maska bola zelená, obsahuje aj avokádo, ale tá čiapka, to je na nezaplatenie, to je úžasné. Choďte sa pozrieť na môj IGTV a uvidíte, ako to vyzerá, keď to máte na hlave, ako sa to používa, ako to v podstate celé vyzerá a máte tam aj recenziu. Takže ako skvelé. A tu budete mať na hlave kokos a tu budete mať na hlave plameniaka. Takže ako super. A čo je skvelé na tom je aj to, že táto maska, toto si potom znútra umiete a viete ju používať znova a znova ako buď kúpaciu čiapku, alebo keď si to chcete dať inú masku a chcete si ju nechať dlhšie, tak toto nemusíte vyhodiť, ale viete to proste používať znova a znova. A budete mať na hlave znova a znova avokádu. A predsa som tu zabudla nejaké veci z DM-ky a objednala som si aj čistítka na štetce. Toto je čistiaci sprej, čiže ak si tak priebežne umývate tie štetce od pigmentu, toto myslím, že aj dezinfikuje. A potom je tu čistiaci gel, čiže keď si umývate štetce na mokro, a to je značky Real Techniques, a toto od Revolution, takže tento víkend by som si chcela umyť štetce, chcela som už skôr, ale viete, aké to je, že som lenivá. Priznám sa, som lenivá, ale dobre, dám si záväzok. Teraz sme skončili s drogériou a teraz by som išla na korejskú kozmetiku, pretože mám tiež nejaké novinky a viete, že ja som taký trošku maniak do korejskej kozmetiky, takže poďme. A mám tu opäť nejaké novinky z e-shopu Manaskin. Manaskin je e-shop, ktorý je zameraný čisto iba na korejské značky a máte tam aj celkom iné zaujímavé značky, ktoré som inde nevidela, a to je napríklad značka Tone 28. Vy ste už u mňa raz tú značku videli, skúšala som vitamín C, to bolo serum T2 a teraz mi poslali na vyskúšanie serum T9 a toto obsahuje 100% fitoskvalán, čiže plant-based skvalán, toto je jediná zložka, olejček. A ja keď som si ho včera svočovala, tak on bol naozaj veľmi ľahulinký, vidíte, on je taký veľmi tekutý. A rýchlo sa vstrebá do tej pokožky a nezanechávajú masnú. On keď sa vstrebe, naozaj je to taký veľmi dobrý suchý olej. Včera som to aj skúšala, som to zmiešala s krémom. A Tone 28 nemajú iba séra, ale majú aj mydla. Tie sú označované nie T, lebo označením T sú označené séra. A mydlá majú označenie S. Mám tu S11 a S21. S11 je klasické tuhé mydlo, ale určené na tvár. A S21 je taktiež tuhé mydlo, ale to je v podstate tuhý šampón. Tento obsahuje dokonca aj uhlie, čiže toto vyskúšam, pretože toto malo byť určené pre dlhé vlasy. Čo je skvelé je aj to, že tieto obaly sú čisto iba papierové, čiže žiadne plasty. A mydielko vyzerá takto, toto je konkrétne tento šampón. Príjemne vonia, takže aj tie obaly sú také ekologické, čo je super. Na Manaskin viete kúpiť aj konžakové húbky, ja mám veľmi rada, sú jemné k pleti. Pokiaľ nechcete používať žiadne kefky alebo čistiace prístrojčky, nič iné. Ale zase nechcete si umývať ani tvár rukami, tak tieto konžakové húbky sú naozaj veľmi jemné. Namočíte ich, necháte ich zmeknúť a potom si prechádzate po tvári. To skvelé, ja som ich už pár spotrebovala, takže aj také tlupky tam viete kúpiť v rôznych farbách. A okrem značky Tone 28 viete na Manaskin kúpiť aj obľúbenú značku Pyeongkang Yul, ja to mám napríklad na otestovanie krém na ruky, ktorú som samozrejme otestovala, je veľmi hydratačný a tie ruky sú také potom jemné, naozaj je skvelý krém, takže odporúčam. Ale hlavne som sa tešila na značku Heimish, ktorú tam tiež viete kúpiť, lebo ešte som od Heimish nič neskúšala. Počula som o tejto značke, že je vraj veľmi dobrá a vybrala som si na otestovanie polmesiačiky pod oči, ktoré obsahujú vodu z bulharskej rúže. Ja to tak iba narýchlo otvorím. Máte tu špachtľu na lepšie vyberanie, aby ste to nemuseli kontaminovať rukami a potom tu máte zase ten motorkár, bože. Potom tu máte tieto polmesiačky, tam strašne veľa tekutín, čiže nechcem to veľmi nakláňať. No, vonia to úžasne za rúžou.
už sa teším, zajtra ráno to vyskúšam. A takéto veci odporúčam držať v chladničke a potom tie polmesiačky budú aj chladné, čiže ak máte ráno napríklad opuchnuté oči, tak aj ten chlad trošku vie zmierniť ten opuch, čiže to potom dám do chladničky. Posledná korejská vychytávka, ktorú som objavila na stránke pepis.shop, to je ten obchod s potravinami, ale majú tam aj korejskú ázijskú kozmetiku, je tento set od značky Som by Me. A obsahuje 4 ich obľúbené séra. Sú to samozrejme miniatúry, 14 ml, obsahuje sérum AHA, BHA, PHA, Supermatcha, Yuya Niacin a Snail Trusica. Takže sa na nich teším. Ešte som ich neotvárala, pretože teraz som tu mala tieto séra od Catrice, od Balei a aj Physicians Formula, ktoré testujem, ale toto plánujem testovať ďalší mesiac a hrozne sa teším, neviem, ktorým začať, ale každé sérum v podstate určené na inú problematiku, takže teoreticky by som ich mohla testovať aj spolu. Jedno je ukľudňujúce, druhé je na pory, ďalšie je rozjasňujúce a Snail Trusica malo byť na obnovu poškodenej kožnej bariéry. Takže skúste tam ešte pozrieť, neviem, čo to majú, pretože takéto sety, viete, sú veľmi obľúbené a veľmi rýchlo sa vypredávajú a to mi došlo niekedy začiatkom mesiaca, čiže je možné, že to už vypredali, ale ja by som na tej stránke dosť často číhala a ja osobne tam aj dosť často číham, pretože takéto sety tam majú veľmi často a inde som ich naozaj nevidela. Viete, kúpiť si plné balenie, ale takéto mini sety sú naozaj raritky tu náspoň u nás na Slovensku alebo v Čechách. A taktiež začiatkom mesiaca mi podarilo objednať si toto sérum od Physicians Formula, aby ste už minulý mesiac videli to modré a fialové a toto je tretie, ktoré majú a to obsahuje vitamín C, čiže toto taktiež budem testovať. Sú hypoalergénne, bez parfumácie. Tie predchádzajúce, ktoré som testovala, sú skvelé, naozaj veľmi, veľmi kvalitné, takže do Physicians Formula choďte, toto mám konkrétne z Notina. Takže neviem, čo tam ešte majú. Pozrite sa. A posledná vec je Geek and Gorgeous, pretože to moje sérum Calm Down mi už dochádza, takže kamarát si odtiaľ objednával tiež nejaké vec, takže sme si spojili objednávku, aby sme neplatili poštovné a ja som si vzala toto Calm Down, to obsahuje 4% pH plus BHA. Toto je naozaj veľmi, veľmi jemčké exfoliačné tonikum. Skvelé, pokiaľ máte citlivú pleť, vôbec mi to nedráždi pleť, takže pokiaľ chcete ísť do kyselín, ale bojíte sa, tak ja by som odporúčala toto, pretože toto naozaj je veľmi, ale veľmi jemné. Takže to bolo z aprílových nákupiek a noviniek. Nákupiek a noviniek, bože, to čo je? Takže to bolo z aprílových nákupov a noviniek všetko. Dúfam, že som tu dala nejaký dobrý tip a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!